Rýchlo, však zima ide z tých dverí, ne? Čakaj. Ježiš, čakaj, ja si... No ty kokot, rob. Čakajte, Potom ja si zoberiem. Keď si toto vypijem, tak si zoberieš dve čerešia pivo? Keď ja vypijem dve čerešie na X a pivo, si zapijem to pivo, to zoberieš si veľké pivo a dve čerešie. Ruku na to. Ja ti ruku nedal, mám pokazený. Takže tak nepijem. Si povedal, že keď ti to zoberieme, že to vypiješ. Neojebávaj, pí. No, ja som povedal, že tu ide o ďalšiu vec. Zás ojebávaš, dávaj, pí. Ja som nie alkohol. Ojebávaš už. Všetci to píte? Všetci to točíte? A hneď druhú. No, dávaj rýchlo. Hneď druhú a zapiť pivo musíš. On to vyjebal, kokot. Ja som vedel, že to vyjebe a čo mu bude dobre zlený. Morať sa tvoje pomenčiť. Fúľa, kúkaj. Počkaj, ti z toho ešte zlejem pol deci. Nebni to! Daj si pokoj. To ale môžem zavrieť.